Z KDH síce pred 15 rokmi odišiel, no teraz sa vracia na kandidátku. Hovorí, že do politiky sa vrátiť už neplánoval, no doba je vážna. KDH by podľa neho malo ísť aj do koalície s Progresívnym Slovenskom, ak to situácia po voľbách bude vyžadovať. František Mikloško, kandidát KDH, dovolia, vítajte. Pekný deň. Ďakujeme, že ste prišli. Pán Mikloško, z ktorého miesta budete kandidovať? Boli o tom diskusie, no ako to už býva, pomohla mi moja žena, moja manželka. Uh-huh. Povedala mi, apoštolov bolo 12, žiadaj 12. miesto. Takže 12 budete. Tak som povedal, že by som zobral 12. No a je to teraz tak, že predsedníctvo KDH rozšírené o krajských predsedov to prijalo, ale musí to ešte schváliť rada, čiže stále toto posledné rozhodnutie je 17. júna, kedy rada bude schváľať kandidátku, ale zatiaľ sa pohybujeme okolo tej 112. Apoštolskej 12-ky, rozumiem. Čo robí KDH zle, že má stále pod 5% v prieskumoch? My sa môžeme pozerať na to z dvoch strán. Či pohár je poloprázdny alebo poloplný. Na jednej strane poviem, v čom je KDH obdivuhodné. Všimnime si, alebo spomeňme si na strany, ktoré dve obdobia neboli v parlamente, ako sa zrútili aj štruktúrami. A predstavme si, že tí KDHci 8 rokov držia tie štruktúry. Oni to robia naozaj z presvedčenia, z akéhosi idealizmu. Oni to nerobia za peniaze. Proste to KDH im priraslo k srdcu. Je to značka, ktorá mala aj mala svoju peknú históriu. Čiže na jednej strane je to obdivuhodné, že za 8 rokov si udržali tých 5, okolo 5% plus minus. Na druhej strane, no, treba aj tak povedať, že v prvom období, keď sa nedostali do parlamentu, im pravdepodobne teda poškodil, ale teraz to hovorím v úvodzovkách, Rado Procházka, ktorý založil stranu Sieť a ktorá teda odobrala asi veľa kresťanských hlasov, lebo on predstavoval takú nádej takého akoby moderného kresťanského politika. A potom myslím si, že to boli aj chybné kroky Alojza Hlinu, ktorý tam došlo k tomu sporu s Annou Záborskou. Áno. A tí mnohí ľudia potom ju volili. A tam bolo vždy len pár hlasov chýbalo. To nebolo to na tie celkové percentá, to nebolo veľa hlasov. No. Pamätáte si, kedy si malo KDH takú tú bajnú jedenástku, že stále bolo 11%. Tak kde odišli tí voliči? Kam? My sme dostali asi taký najväčší úder tedy, keď vzniklo SDK, pretože my sme v tom čase, v tom predtým 98. sme mali 14%. My sme boli naprosto najsilnejší. Aj preto vlastne KDH tvorilo ten základný prúd toho zápasu s mečiarizmom. A potom, keď sme povedali Mikulášovi Zurindovi, že teda máme sa vrátiť k svojim pôvodným stranám a on s tým nesúhlasil, tak my sme sa otrhli, boli sme o 8 v parlamente. Vytvorili sme klub, musím povedať, vďaka Maďarom, ktorí nás podporili, že ten klub sa... A boli sme pod 5%. Ja si nepamätám horšie obdobie, ako vtedy, keď sme mali okolo 3%, lebo ten Zurinda išiel na tej víťaznej vlne a všetko to smerovalo k EÚ a NATO a podobne. A odtedy sa vlastne pomalinky len dvíhame. Čiže ono to, keď raz tak padnete, tak potom je zlé. Ale treba aj povedať to, že v KDH v tom prvom období tam vyrástla zatiaľ nenapodobniteľná generácia kresťanských politikov. To je presne moja ďalšia otázka. To je ako keby ste mi jedným očkom videli do scenára. Lebo či nie je problém, že za tie roky KDH vychovalo veľa osobností a všetky sú preč? Pálko, Dzurinda, Lipšic, Hrušovský, Procházka, Šimko, Žitňanská, Krajniak, Záborská. Že to vyzerá ako keby každý, kto bol nejaký výraznejší, prosto vzal nohy na plecia a z toho KDH nakoniec utiekol. KDH od začiatku proste zápasilo s tým vnútorným tlakom, že tu je 60% katolíkov a 66% alebo až 70% kresťanov, že by mala byť vlastne CDU, taká mocná ako CDU. Ale to bol naprostý omyl. To bol naprostý omyl, pretože to slovenské obyvateľstvo je veriace, aspoň tak, že sa hlási k tomu. No ale KDH vo chvíli, keď v tom februári 90 vyhlásilo, že nepôjde s programom samostatného Slovenska, no tak z tých 40 skoro percent, ktoré malo potom kleslo vo voľbách na 19%. A otrhlo sa, povedzme, SNS, ktoré za 2 mesiace malo 14%. A to SNS zahrňovalo aj katolické. Teda by som bola voličstvo. Tomu rozumiem, pán Mikloško, ale že prečo tam tieto osobnosti nezostali, keď si ich KDH vychovalo? No lebo práve na čele s Mikulášom Dzurindom uverili tomu, že KDH môže byť silnou stranou. Mikuláš Dzurinda pred tými voľbami 98 povedal, že dá hlavu na klad, myslím, ak nedáme 30%. No.
Mali sme 26, ale sme prehrali ešte s Mečiarom. Mali sme, myslím, menej, ako keby sa to sčítali tie hlasy dokopy. To bola chimera. Ja som teda bol vždy zásancom toho, že káda budú musieť rásť organicky. No ale aby som tomu rozumel, čiže odišli, pretože mali príliš veľké oči a nesplňalo sa to? Áno. No tak nie všetci. Povedzme, Mikuláš Zurinda, Ivan Šimko odišli, lebo chceli mať veľké oči. My sme potom Rado odišli... Rado Procházka, Daniel Lipšic, tí odišli prečo? Daniel Lipšic a Rado Procházka odišli asi tiež, lebo sa nepohodli. Proste mali pocit, že KDH je nejako ustrnulé. Jasné, ale že to vyzerá, že sa každý vlastne nepohodol z týchto, ktorých som menovala. Aj Anna Záborská, aj Milan Krajňák, aj Jana Žitňanská, mohli by sme ich teda menovať. Že či tam nebude nejaký hlbší problém štruktúr KDH, ktoré vlastne nedovolia žiadnej osobnosti vyrásť? Oni dovolia, ale potom je tam ten základný problém v tom 98. božité štruktúry, v tom 2006. keď boli voľby. Bol, že tie štruktúry nechceli, my sme boli 8 rokov pri moci, nechceli odísť. Proste z toho boli isté výhody miesta na Slovensku a slušné miesta, prednostovia okresov, prednostovia životného prostredia a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tam nastalo veľké napätie medzi členskou základňou a tými, by som povedal, vedúcimi osobnostiami. Áno, máte pravdu v tom, že to napätie bolo v tom, že my sme mali sme osobnosti, tie ako by obsadili vôbec všetky tie miesta, ktoré mohli sme dostať v parlamente. To znamená, na tých ostatných neprišlo. Čiže na jednej strane to boli veľké osobnosti a na druhej strane neboli to také osobnosti, aby vytvorili obrovskú stranu, že by potiahali povedzme aj takých, aby to mohli, aby sme mali 20-30 poslancov. Hmm. A to je ten problém KDH, že ono v tejto pozícii, že je, chce byť aj európske, chce byť demokratické, nechce byť populistické, tak asi nemalo naviac ako na tých 8-10, možno 12%. No, vy ste povedali, že idete kandidovať ako nezávislí na kandidátke KDH. Prečo, keď už ste v KDH boli, prečo teraz nezávislí? Ja myslím, že to je taká vzájomný dohovor bez toho, aby sme sa museli o tom rozprávať. KDH má svoje videnie, má svoje, by som povedal, ide svojou cestou. KDH vie, že ja som, povedzme, niekde na pomedzi toho, že hľadám porozumenie aj s tými inými stranami. Čiže v tomto smere možno sme si vzájomne dopriali takú nezávislosť, hoci mi je jasné, že ja chcem ísť v línii KDH, že nebudem teda v nejakom spore. Ale u mňa je to, že ja, tak povedzme si úprimne, tak ja mám 76 rokov, niekoľko dní. Čiže ja už nechcem ísť do takej tej stranickej práci. Ja im chcem im nežistne pomôcť v tom, že mi strašne záleží na to, aby tam boli, pretože to vidím celoslovenský teraz. Tak budete poslancom, ak vás zvolia. Hej? Ak ma zvolia, budem poslancom a budem sa tam angažovať a budem sa snažiť aj prípadne pripraviť nejakých nových, mladých. Veď my sme táto generácia, Krajňák, Lipšic, Vlachovský, oni vyrastali na KDH ako zo študentov. Mali sme stretnutia, stretávali sme sa pomalinky, ale samozrejme mali oni ten ťah politicky, že chceli byť politikmi. Ale treba vytvoriť priestor pre túto nastupujúcu generáciu, že ak by som v tom vedel niečo pomôcť alebo pri tých vážnych rokovaniach, tak budem rád. Rozumiem. A prečítala som si váš rozhovor v Postoji. Viackrát ste v ňom hovorili, že tu bude nejaký zápas s progresivistickými tlakmi. Čo sú to progresivistické tlaky? No tak Progresívna Slovenska aj Saska vyhlásili, že ak sa nesplňa isté ich požiadavky, tak nepôjdu ani do vlády. Registrované partnerstvo. Áno. A ja som teda povedal, že viete, to je tak, že my dnes môžeme povedať, ja by som za seba povedal, že so Smerom v žiadnom prípade. Proste Smer má dištanc a ten dištanc musí dotiahnuť do konca. Republiku ja nepovažujem za stranu, ktorá by mala reprezentovať Slovensko, pretože to je lokálna strana, ktorá je v tom nacionalizme ukotvená len v rámci hraníc Slovenska. Ja proste mojou ideou aj ideou KDH bolo vždy byť európskymi. No a potom teda minútu po vyhlásení oficiálnych výsledkov volieb my uvidíme, aká je situácia. A tam budeme musieť nejak hľadať spôsob, že či teda chceme ešte zmetkovať, alebo či sa dohodneme, aby sme to Slovensko aspoň ako tak posunuli ďalej. No a tam si budeme musieť... To je tak, že tú otázku, že prečo, alebo že aké, či aby urobili ústupky nejaké, tak tá otázka sa smeruje väčšinou ku KDH. Ale my budeme musieť túto otázku veľmi vážne položiť aj progresívcom a Saskánom, že proste aj vy
nebudete môcť stávať niektoré svoje požiadavky, na ktoré máte právo, pretože ste strana a máte takéto videnie sveta. Ale vo chvíli, keď máme ísť spolu do vlády, tak potom aj vy si musíte zvážiť, či urobíte isté ústupky a či nájdeme nejaký spoločný prienik, kde nikto z nás nestratí svoju identitu. A teda, že chceme vládnuť. A to bude požiadavka aj smerom ku KDH, ale aj smerom k Progresívcom a Saske. No vy ste pre postoj hovorili, že je možné, že liberáli budú chcieť svoje témy presadzovať prostredníctvom Bruselu a súdov. Skôr či neskôr zrejme nejaké rozsudky určite prídu, napríklad teda o registrovaných partnerstvách. Ale to sú ľudské práva a my musíme rešpektovať aj Európsky súd pre ľudské práva. A my sme sa zaviazali, že nebudeme nikoho diskriminovať na základe jeho sexuálnej orientácie. Španielsko, hlboko katolícka veriaca krajina, má dokonca manželstva homosexuálnych párov. Žiadna revolúcia tam vyzerá, že nenastala, že Španielsko ďalej funguje, ďalej sú konzervatívni. Tak stále premyšľam, že čoho sa vlastne konzervatívci boja? Pozrite, tak ako som povedal, že tieto strany majú svoju nejakú, nazvime to, ideológiu a ju presadzujú, s ňou idú aj do volieb, no tak na nejakej ideológii alebo na nejakom svetonázore je postavené aj povedzme KDH. No a je to ešte aktuálne? Bola ako keby pod to, tak, tej otázky. Tak viete, no, je aktuálne 10-ročie. My sa opierame o nejakú židovskú kresťanskú tradíciu. Ja som presvedčený, že nejakým spôsobom že proste tým ľuďom rovnaké sexuálne orientácie, že treba dať, povedal by som, spoločenský štatút alebo nejakú inštitúciu, ale tá čiara je pre, povedzme, KDH, pre kresťanské strany, ja teraz hovorím. Je manželstvo. Je manželstvo. Ale registrované partnerstva? No, to nie práve je to je ten problém, že tieto súdy berú registrované partnerstvo ako samozrejme, že to sa uznáva ako na súdoch v Európe ako manželstvo. Čiže tu na je niekde tá diskusia, o ktorej treba hovoriť. Samozrejme, že povedzme adopcia detí je podriadená ešte aj zákonu o adopcii a podobne, čiže tam tá diskusia by išla asi ďalej. Ale tu bude treba diskutovať. Tu bude treba diskutovať, že ako to formulovať tak, aby na jednej strane sme my týchto ľudí spoločensky akceptovali, že oni sú dospelí ľudia a majú naprosto právo svoje žiť svoje životy. Veď to ja sa nebudem miešať niekomu do jeho intimných vecí. A na druhej strane je proste tá strana, ak by stratila alebo sa vzdala svojej nejakej identity, no tak sa rozsype, rozpadne. No, zároveň ste pre postoj povedali aj toto. Iste budú prichádzať progresivistické tlaky, tu musí byť KDH jasne ukotvené, každý má vedieť, kde sú jeho hranice, ale neznamená to byť zaseknutý v krči, musíme vedieť komunikovať so svetom, ktorý je vo veľkej miere sekulárny. Práve to je moja ďalšia otázka, že Slovensko je sekulárny štát. Aj konzervativizmus, aj KDH, ako keby sa zaseklo vlastne pri tom katolíckom konzervativizme. A sú mnohí konzervatívci, ktorých toto môže vyrušovať a práve preto nevolia KDH, pretože si nemyslia, že politika by mala byť o desatore a Biblii, ale skôr to na nejakých konzervatívnych témach ekonomických, o rodine, sociálne otázky a tak. Že či sa vlastne nestalo, že sa to zaseklo na tých kultúrno-etických témach a KDH je veľmi slabé v tých ostatných? Prvom rade nie sú to len katolíci. Keď si zoberiete vyjadrenia evangelických súčasných biskupov, tak oni majú naprosto ten istý názor, povedzme, ako majú katolíci. Čiže v tomto smere je to kresťanstvo, ktoré vychádza, teda už som povedal, z tej židovsko-kresťanskej tradície, respektíve učenia. Ja si myslím, že tá téma je umelo vnášaná, pretože otvárajú väčšinou tie, ja by som povedal, že asi, no proste, tú tému robia média. Každý 6 mesiacov máme zákaz interrupcií v parlamente, je tam neustále nejaký návrh proti trans ľuďom, nepírajú sa registrované partnerstva, sú tam robia nenávistné výroky voči LGBTI komunite. Áno, tam o to sa úplne dištancujem. Ten zákon, opakovanie o tých interrupciách, to bola úplne len kozmetická úprava, ani ten neprešiel. Ja som tam pochopil, a to povedzme by bol aj v diskusii môj argument, že táto cesta už nepôjde. Že proste tak pracujeme na výchove, na vzdelávaní ľudí, na sociálne, by som povedal, pomoci tým matkám. To je, všetci odborníci hovoria, že to je najlepšia cesta. Áno, čiže ja som zastával túto cestu a ma presvedčil o tomto, lebo teda táto vláda mala byť najkonzervatívnejšia. A samotná Anna Záborská povedala, že premiér Matovič je najkonzervatív alebo najprolife, teda premiér. No neprešlo to. Pre mňa to znamená, táto cesta nie je dobrá a uznávam toto. Teraz tie iné témy otvárajú často jednotliví poslanci. Poslanec, ktorý ani nevieme, či sa v minulosti o také niečo zaujímal,
ale zrazu pocíti, že tu sa môže stať známym. Ak teda poslanec jeden, ktorý tam opakovane dáva nejaké takéto zákony a vlastne médiá sa stále okolo toho zaberajú, tak v prvom ten poslanec nikoho nereprezentuje. Myslíte, ale... pána Čepčeka teraz asi predpokladám. Áno. Rozumiem. Ale on sa na tom stane okamžite známy. On sa okamžite stane známy, lebo médiá to chytia a zo všeobecne, že to je boj. Ale skôr sa teraz pýtam na to KDH, lebo vy ste teda povedali aj to, že by ste boli za to, aby išlo KDH do koalície s Progresívnym Slovenskom, ak to bude proti Ficovi teda, tak som to pochopila. No, to možnosť nebude. No, ono to v poslednej dobe, hlavne v konzervatívnych médiách teraz, vyzerá, že pre konzervatívcov ako by bolo PS problematickejšie ako Robert Fico. To je zvláštne, nie? Áno, ale ja by som povedal, nie v tých kruhoch, do ktorých som ja teraz vstúpil, a to sú tie kresťansko-demokratické. Ja tu stále tvrdím, že proste katolickú cirkev, ja za evanjelikov nechcem hovoriť, katolickú cirkev čaká ešte jeden vnútorný veľký zápas s týmito, nazvime to, extrémistami, ktorí sa chytajú týchto tém, znovu na tých témach sú zaujímaví, lebo nič iné nevedia priniesť. A to rozvíruje celú spoločnosť. Predstavitelia katolíckej cirkvi sa ku ním nechcú vyjadriť, lebo sa boja, že proste odstrašia aj svojich veriacich nejakých. Ale tento zápas bude treba nejako vyzápasť a povedať, že toto není to kresťanstvo, ktoré my chceme dneska vnášať do spoločnosti. To není tá sol, ktorá tu má pomaly a iste pretvárať tú krajinu. No a máte pocit, že pre nejakú časť sú liberáli väčší problém ako niekto, kto je podozrivý z organizovaného zločinu a únosu celého štátu? No tak v tých diskusiách na rôznych portáloch, keď vidím niektorí vystupujúci, ale fakt je ten, že to sú anonymní diskutujúci, čiže človek nikdy nevie, že kto za tým stojí, to môže byť pár ľudí, ktorí to všetko oživujú, že tam takéto témy ako zaznievajú. No a plus proste aj ten náraz Smeru na čele s Robertom Ficom, veď on má zázemie obrovské v tých kruhoch, kde žijú katolíci. Ale tam mal zázemie aj Hlinka, tam mal zázemie Mečiar, tam mal zázemie aj Fico. No, čiže to obyvateľstvo tam zrejme potrebuje, alebo má nejak vnútorne nejaký ideál toho vodcu, ktorý ho bude ťahať. No, KDH sa nespojilo s demokratmi, ale nezobralo na kandidátku ani Kresťanskú úniu Anny Záborskej. Mohlo by sa zvonku zdať, že KDH sa nevie dohodnúť na spolupráci, hoci im hrozí, že by sa nedostali do parlamentu, tak sa nevedia dohodnúť. Teraz dajme bokom tých demokratov, lebo tam boli aj liberáli, možno by to bolo nekonzistentné. Ale Anna Záborská je predsa hodnotovo z KDH, tak nebola to chyba, že sa nedohodli s Kresťanskou úniou? Toto je ako veľká diskusia aj na tých portáloch, aj v diskusiách si myslia ľudia. Ja si myslím, že nie. Pretože Anna Záborská, tá Kresťanská únia, ona podľa mňa nemá ambíciu byť stranou. Veď ona sa nejako neprezentovala. My, keď sme v tom SDK bola, voľby boli v septembri a už v januári sme vytvárali KDH, sme sa vracali. Ona bola celý čas, ja som nepočul vystupovať mene Kresťanskej únie, nevidel som nejaké verejné tlačovky. Oni šli v zástupe Igora Matoviča, boli na jeho kandidátke a vlastne plnili jeho vôľu a by som povedal, že boli v predklone. Čiže to nie je strana, ktorá by mala záujem tu pôsobiť ako strana, ja neviem, či oni majú nejakého starostu vôbec. Čiže to je strana, ktorá im vtedy zabezpečila nejaké personálne, by som povedal, obsadenie parlamentu. Aj to vďaka Igorovi Matovičovi, lebo to, že on získal 26%, tak sa tam potiahlo veľmi veľa týchto aj, povedzme, Kresťanská únia tam mala 5 poslancov, to je veľa. No ale na čo to miešať týmto? Na čo? Tak proste poďme skúsiť znovu vybudovať KDH, ktoré je jednotné a ktoré chce byť stranou. No inak, vy ste to vlastne spomínali, že konzervatívci sa nejako budú musieť vysporiadať práve s extrémistami, ktorí sa tvária, že sú konzervatívci. Ale máme tu aj Borisa Kolára, ktorý žije pomerne neštandardný život. On to sám tak volá, že v súkromí je neštandardný, ale potom hovorí, že je konzervatívec a má také tie konzervatívne hodnoty. Máme tu Igora Matoviča, ktorý zrazu má konzervatívne hodnoty. Máme Roberta Fica, ktorý tiež teraz zrazu má konzervatívne hodnoty. Tak... To je falošný konzervativizmus? Alebo ako to rozlišovať? Prvomade, ja sa naozaj nechcem miešať, tak ako som povedal, že sa nemiešam do nejakých intimných vecí alebo osobných vecí niekoho, tak ja sa nechcem miešať. To už na to sú ľudia, aby to posúdili nejak vo svojom srdci alebo pri hlasovaní, ale ja tu nebudem posudzovať život Borisa Kolára. Je predseda parlamentu a proste celý parlament proste rešpektuje jeho rozhodnutia a jeho líniu a podobne. Pozrite,
Viete, pri tých liberálnych témach, povedzme, to nie je tak jednoduché, že keby aj, povedzme, progresívci a Saska dali niektoré veci, ktoré by išli za istú čiaru, že by to v slovenskom parlamente prešlo. Pretože, povedzme si úprimne, slovenská spoločnosť je skôr konzervatívna ako liberálna. Asi ako v čom, nie? No tak... Pri tých interrupciách, podľa všetkých tých prieskumov, ľudia nechcú sprísňovať interrupcie? To súhlasím. To som aj ja povedal, že vlastne od toho 57. tí ľudia si na to zvykli a neberú to už ako nejaký problém. Hoci nechcem sa miešať do tých osobných príbehov potom, že keď to niekto nesie v sebe, ako keď sa podstúpil takúto vec. Ale to opakujem, to je každého vec. Ale tie ostatné témy, tie sú zatiaľ na Slovensku málo akceptovateľné. Či ja si viem predstaviť, že keby došlo k hlasovaniu, tak si viem predstaviť, že okrem Sasky a progresívneho Slovenska vlastne za to nebude hlasovať nikto. Možno ešte Hlas dá. Možno Hlas dá nejakú voľnosť, ale aj tam sú ľudia, ktorí sa otvorene hlasia, povedzme, k tej konzervatívnej orientácii, teda nejakému svetonázoru. Čiže to treba si dať pozor, aby... Tieto dve strany, progresívci a teda Saska, sa na tom nechceli aj trochu profilovať. Že vlastne tam sa ukážu, že my sme iní a teda nejakým spôsobom sme zaujímaví. Ak niekto... A možno je to autentické, nie? Prosím, nie. Čo aj by sa KDH nedostalo tretíkrát do parlamentu? Bol by to už koniec tejto strany? Pozrite sa. Ja to v tejto chvíli samozrejme nepripúšťam. Ja som presvedčený, že zmobilizujeme ľudí, aby pochopili, že proste treba ísť voliť a že to KDH je tam potrebné. A že to KDH je tam... Tá skúsenosť týchto posledných 4 rokov bola, že tí ľudia odchádzali a prechádzali tými poslaneckými kluby. To není žiadna istota. Ak máte proste ľudí z také nejaké hrable, ktoré pozbierate, tak postupne už, keď tam každý je, tak už sa začína hľadať svoje miestečko, tak u KDH je istota, že bude ťahať 4 roky a že teda bude mať nejakú líniu. Jasné, že... ale tretie obdobie mimo parlamentu to už jasne vydržali, nie? To nepripúšťam, takže zatiaľ to musíte dať nejakému politologovi, ale nie mne. Rozumiem. Inak vy ste hovorili, že neviete, či sa hodíte do tej dnešnej vulgárnej politiky, že uvidíte, ako by ste vlastne sedeli v takom parlamente. Ale ja som nad tým rozmýšľala, že vy ste predsa zažili dosť hrozné časy aj za vašich čias v parlamente, okrem teda tvrdého mečiarizmu. Jana Luptáka, pardon, a Jana Slotu, ktorý vám dokonca hovoril, že ste mentálne retardovaní a máte špinavú papuľu, ktorá sa oháňa Kristom. Tak to máte asi celkom dobrý tréning, nie? Áno, nejakú tú skúsenosť sebe mám, aj keď teraz sa mi to zdá byť vykorenené. Povedzme, Jan Slota bol niekde ukotvený. Aj celý ten mečiarizmus. Ale teraz je to vykorenené, kde len mám pocit individuálnych výkrikov. Ja keď som videl niektoré tie diskusie v tých priamých prenosoch z parlamentu, tak to boli len také výkriky, to boli nejaké... To ani neviete, jak na to zareagovať. Tak to len môžete... Rovno... Slota bol aspoň autentický? No tak istotne v svojom politickom príbehu bol autentický. No a keď sledujete tú politiku teraz, tak... Dá sa tam vlastne fungovať pre niekoho, kto takto nevykrikuje? Tak, viete, to je tak. Politická strana nemusí byť ani veľká, ale keď je potrebná vo vláde, tak má svoje vážne slovo. A to znamená, že môže pripravovať zákony, môže meniť tú krajinu. A povedal by som, že ak by KDH bol vo vláde a teda svojou slušnou politikou chce prijímať a podieľať sa na zákonoch, tak potom ma tie výkriky nemusia zaujímať. Tam ide o to, že kto vlastne potom určuje tú hru. Problém v tejto vládnej koalícii bol, že vlastne tá vládna koalícia sama mala takéto vulgárne spôsoby, najmä na verejnosti. Najmä na verejnosti. Tie prestrelky tých predstaviteľov strán boli hrozné. Ja to vidím, ako sú ľudia znechutení absolútne na ulici. Moja suseda mi povedala, že ona už nepôjde voliť. Ja hovorím, tak teraz musíš ísť voliť, lebo teraz ja kandidát. Dobre, budeme sledovať, ako bude KDH aj kampaňovať, či sa im podarí alebo nepodarí dostať do parlamentu. František Mikloško, KDH. Koľkátka? 12? 12. 12 kandidátky KDH. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.